Čaute, vítajte pri mojom treťom dieli môjho single player let's playu z Minecraftu. Dobre, takže ideme začať. Z minulý časti sme robili, vlastne našli sme dedinku s jedným domčekom. A vlastne, ja teraz držím meč preto v ruke, lebo som tu spravil takú malú obliadku a jak som robil tú obliadku, tým tu objednom vybuchol creeper. A tu som pár creeperov pozabíjal. Tuto dole. Tuto aj jedného skeldu som zabil. Neviem, či to je z neho, ale... No nevadí. Proste. Tento diel bude vlastne o tom, ako budem naháňať prasata do klietky. A dúfam, že ešte idú na seno. A môžeme začať. No poď. Alebo na mrku ideš? No, poď. Alebo počkaj, poď ešte ty prsadko. Ne, už nechoď. Stoj. Prsadko. Posodku. Pucum. Aj ty poď sem, poď. No poď. No poď aj ty druhý. Poď. No. Tak. Nejdem na... To sú nejaké rýchle. Tak. Hop. Toto je vlastne na verziu 1.7.2 a... Tak. Toto je vlastne na verziu 1.7.2 a tuto si môže vlastne aj to... No proste veľa vecí je tu rôznych a... Čiže tu máte vlastne už aj tie vyfarbené sklá a tak. Dobre, vypalil som niečo? Skot mám, potom som si chcel ešte vypaliť. Áno, ešte si idem spraviť záhradku a idem nájsť troška železa. Idem skúsiť, či sa mi zadarí niekde sem. Idem si to skúsiť pokopať. To dúfam, že niekde dole nájdem. Skôr si to tu pokopeme. Kde by sme to tak mohli mať? No tak. Oh! Jo. What the fuck? Čože? Au. Nejak veľa železa. To čo je? 9 železa. Zvláštne. Ešte by sme tu mohli niečo nájsť. Mám rád pre takéto jaskinky. Máme mi také mini tuneličky, že by to niečo bolo. No nevadí. A tu máme 9 železa a to si môžeme ísť vypáliť. A prepáčte, že ozaj, ešte by ste si hovoríte, že mám Varez Minecraft, ale nie je to pravda, mám originálny Minecraft, ale teraz nie som pripojený na nete, lebo akorát sa prerába a do konca týždňa bude. Ale normálne mám ináč skin takého vynoveného zombika z Plants versus Zombies. Takého zombika mám proste taký skin, co si vytvoril. Dobrá, idem si vypaliť železo. Cigáne. Ešte neviem, čo by som si spravil za podlahu. Vlastne, nie. Ešte už nebudem hrať. Radšej. Lopatku mám? Nemám. Môžem spraviť lopatku a kýbliček. A idem sa hrať na piesoček. Idem sa radšej pokopať. Oh shit, toto bol troška veľký lag. Prepáčte. No, vlastne. Čo by sme si tak mohli spraviť podlahu? Z cobblestone asi ťažko, alebo že by sme si vypadili cobblestone a tam by sme si dali, z toho by sme spravili stone bricky. Neviem teraz. Alebo by sme si spravili také polovičné stone slaby a tam vlastne by sme si spravili takú podlahočku so stone slabou. No, neviem. Áno, a ešte v tomto dieli budem riešiť vraždu villagera. Vlastne minulé nám zavraždil niekto villagera. Vy asi viete, kto to bol, ale ja som na to zabudol. Ak ste pozerali pozorne ten Minecraft, tak si to pamätáte. Čo to? Áno, vypolili sme si železo. To železo som teraz vlastne vypoloval na to, aby sme si mohli zbrať toto. Bum. Tak.
No a teraz ideme von za kamarátmi. Neviem, či to bol dobrý nápad. Neviem, či to je dobrý nápad. Tam bol veľa skeletónov pri tej vode. A čo zombíček? No. Skapinaj, skap. Poriadny skap. Uhor. Ne. Sa nepoješ. Dobre. O, mrkvička. Poď. Ešte raz sa seknem. Tak. Raz si seknem. Ďalšie prašátka. A tu boli 4 skeletóny, neviem kde zdrhujú. Idem spozrieť, dúfam, že nás neprekvapia spod vody. To som nevidel. Či videl? Tu som vlastne nebol. A tu počujem nejakého skeletóna v dome. A keď vy vlastne nepočujete, ale ja ho počujem. Tak idem spozrieť. Kde by to? Tuto záhradke není. To tam vygripované po mne nevadí. Vlastne. Idem si naťažiť. Troška. Trik. Poď sem. Poď. To čo je? Ja vlastne však tu máme studničku, tak zo studničky si môžeme nabrať. To ešte raz tam prídeme. Au. Niet nad zdravú stravu. Tak. Idem spraviť tú záhradku vlastne a... Áno, poviem vám takú príhodu, čo sa mi dneska stala. Vlastne ja som si niečo... No nie ja, ale kamoška mi vlastne dala do gačí pero. Normálne pero mi dala a ja som si ho išiel zobrať a nevedel som si ho nájsť, lebo on mi strčila do treník, nie? A pani učiteľka mi to uvidela a dala mi takú poznámku, že váš syn si cez hodinu chémie masturbuje. Toto som zvedavý, ak vysvetlím večer rodičom. Fakt, to som zvedavý. Však inak sa to vysvetlí. Poviem, že hen to fetuje a že sa niečo stalo. Tak. Kde máme tú pitlovinu. Slušne povedané. Počkaj, som sa dá dostať? Ne. Dobre. Tak. Áno. Tak, tuto si ideme zobrať. Tu. A hop, tu. Tak. Áno, a vlastne viacerí na Facebooku ste už videli taký status, že, niekto, dal to tam taký človek, nebudem ho tu menovať, a bola tam taká hádanka. Vaši rodičia prídu o 3 ráno, už vás určite veľakrát ste to počuli, a že vaši rodičia prídu o 3 ráno a zaklopú vám za dvere a vy sa zobudíte. A prídu vám tam vlastne na raňajky a máte na výber horčicu, potom máte na výber šunku, nakrájaný sír a záčok s rožkami a ešte proste niečo také, ja si to nepamätám presne. A že čo ako prvé otvoríte? Asi skoro nikto to nevedel, ale ja som si to typol správne. Nechcem byť teraz namyslený, ale bolo mi to také, že tam bude určite nejaká finta a vlastne bude to určite nejaké, že prejdem si to ešte raz. Že ráno sme vstali, takže keď ráno vstanete vlastne, tak čo spravíte ako prvé? Otvoríte si oči, presne, a to bola tá správna odpoveď. Ale počul som, že správne odpovede boli dve a že správne odpovede boli dve a že prvé, že si otvoríte oči a druhá, že otvoríte dvere. Viete, tým rozumiem to rodičom. Ale tak, že vraj tie oči, že tie boli správnejšie. A ešte, že tí, čo to neuhádli, si museli dať vlastne na Facebook na profilovku žirafu. A tak, preto toto vám vysvetľujem, preto majú skoro všetci na Facebooku žirafy a tak.
Mohol by som si ich ešte natažiť, ak by sa mi to pošťastilo. Tak, toto máme. Ideme si, áno, chcel som nakrmiť prasiatka. Skúsim, či sa dajú ešte senom krmiť. Asi všetci hovoríte, hento, že facepalm, že však oni sa už nedajú ešte krmiť henty senom, skúsim to. Aha, tak nič, nedajú, dobre, máte si pravdu. Ticho, ja som skúsený hráč. No je najskúsenejší. Zoberiem si tú mrku. Dve stačia? Dve stačia. A ideme robiť prasiatko do tej liahajace farma, toto bude nemocnica. Nie. A idete rodiť. Hop. No tak. Páči sa. Môj košočku. Teraz mi budete dávať výživu a aby sme si mohli ešte vyťažiť vlastne tie uhlia a mohli by sme tu viacej preskúmať a niečo tu postaviť. Tak. Vlastne tieto časti chcem vlastne spraviť vlastne o tom, že tu si chcem spraviť nejakú takú mini dedinku, vlastne tu by sme mali ďalšie domy a mali tu tam studňu, aby sme spravili vlastne takú villagerskú dedinku a našli villagerov a by sme doviezli po vozíkoch. Dobre. Áno, to podlahu som sa spraviť. Ja si vypaliť cobblestone, aj keď ho moc nemám, no nemám skoro nič, ale toto niečo máme. Tak, idem si spraviť takto. Hop. Nechce sa mi to robiť po dvoch, lebo to by sme zbytočne toho veľa míňali. Tak, tu. A vlastne týchto častí chcem spraviť dosť veľa. V minule som spravil iba 4 časti a vás to dosť klamalo a teraz ich chcem spraviť oveľa viacej. A dosť oveľa viacej. Tak. Ja som už zabudol, ak sa to vyrába. Takto sa mi dá. Takto. A dosť sa toho dá vyrobiť z jedného. Máme čerstvé kamene, zbieram staré železo, perie, práčky, staré počítače. Určite to pozná veľa z vás, že tam chodia po dedine alebo po meste. Tak neznášam. A dnes, čo som išiel do školy, bolo také upršané počasie, ešte v pondelok a strašne upršaný deň. Joj, tak sa mi nechcelo vstávať ešte o 5 ráno na notu. Bože. Dobre. Radšej vám tu nebudem hovoriť môj problém, lebo vás to asi štartrafí. Áno, to som vám chcel ešte povedať. Strašne som rád, že mám tak veľa odberov. Nechápem, skáľa sa toľko toho nabralo, ale mám ich zrazu 87 a mal som ich 27. Ja nechápem tých 60 odberov, odkiaľ ich mám, ty kokso. Fakt som rád, neviem, asi sa vám veľa ľuďom zapáčilo z vás moje video, ale fakt super. A s tým sa vám chcem strašne poďakovať. Moc si to cením. Fakt, moc si to cením. Tak. Ideme ešte vyriešiť tú vraždu villagera. Kto to spravil? Tak. Máme podozrivých. Podozriví sú. Vymenujeme podozrivých. Kto tam bol pri tej vražde? Táto pani ovečka, Beata Šedá. Povedzte to vy. Máte na nohách otlačky krvi. To ste boli vy. Počkajte, odoberiem vašu DNA tohoto meča. Ideme si do svojej laboratórie to skúsiť. Spraviť. Tu máme laboratórium. No, to sa mi neverilo. Tak, tu máme laboratórium. Tak to ste boli vy. Zatýkam vás za vraždu villagera. A pripravujeme vás na súd najvyšší, súd smrti. Takže, čau. A ideme ešte zlikvidovať túto dedinku. Tak, tá dedinka tu nebola. Tu nič nebolo. Tu bolo iba čistá zem. Tak. Ide sa grífovať. Ale neviem prečo, ale proste ja mám strašne, neviem, mám dobré srdce. Proste ja vždycky, keď vidím na spawne nejakého nováčika, proste hrávam na nejakom serveri, čo je hoci ako, nebudem teraz menovať. A proste tam hrávam a vidím tam, že je tam nejaký nováčik a strašne prosí, že
Prosím vás, dajte mi nejaké jedlo. Neviem, kde si to má zohnať. Ako sa ide, prosím vás, zo spawnu preč, tak mu vždycky mu poradím, jo. On je vždycky strašne taký rád a najviac mám rád, keď je to Stevik. Normálne, to je ten istý Stevik, je to strašne mi je to zlaté. Neviem, či si budete myslieť o mne, že som hierofil, Minecraftofil, ale mne sa strašne sa mi ide také zlatočky. A toto veľa hráčov, čo s ním hrávam. Ja neviem, si to myslí, alebo je to taký, že taký nováčik a že také malé dieťa a že nič nevie, aj také roztomino proste. Taký debil, ako keby pozrite sa, že takto keď budem ja ťažiť, tak to budem stále ťažiť, že takto tu ťaží stále. Si pozeráte na ňa, tak tu bude ťažiť piesok. A stále takto bude ťažiť a bude si mysleť, že niečo bude mať. Potom za chvíľu na chvíľu zastaví, spraví si nejaký crafting table, otvorí si to a spraví si lopatičku. A zrazu seká rýchlejšie a úplne rád a úplne všetko. Proste to mám úplne najväčšie, keď sa taký stýl, vlastne taký začiatočník spraví. A zas máme noc, ty kokso. Ale nevadí, ja pokračujem s grifovaním domu. Aspoň budeme mať schody na toto na dom. Tak. Už mám dosť veľké plány na toto miesto. Celé, ale samozrejme si pôjdem ešte niečo naťažiť. Tak. Sorry kámo, ale musíme to z technických dôvodov, už nemáte už nárok na túto zem. Takže zaujeme vás majť. Teraz by si to hodil na Minecraft, je taká veľká tá kamenná gula, neviem či kamenná alebo železná, to je jedno, proste taká tá veľká gula a jem do domu. Tak. A bol by to halus vlastne, že by sa všetky tie kostičky rozpadli a porozondievali na zem. Bolo by to halus proste. Tak, tu skladáme preč. Škoda, že potrebujem silkaž na piesko, ale tak aj to teraz nepotrebujem. Ale tam byla piesku, tak potom si to zoberieme. Ozaj, teraz sa už začne spávať zombie s nimi. No, čo už. A vlastne, keď sa vám niečo nebude páčiť na týchto videách, tak môžete kľudne okomentovať a povedať, že čo sa vám tam nepáči. Dobre? Ja to iba privítam a budem vedieť, že čo mám zlepšiť a spraviť nové napríklad nejaké návody na videá alebo také proste nejaké veci. Tak veľa schodov, ty kokso. Musia byť také náročné tie domy. Ale tam už je spider. To nejako stihnem. Dúfam, že to spravím nejako. Tú cestu domov dúfam, že zvládnem tých pár blokov. Ale zvládnem, keď budem zdrhať a nebudem útočiť, jak v tej druhej časti, tých koksov, v tej druhej časti som bol strašný debil, musel som vlastne spraviť nejakú takú čerešničku na torte nakoniec. No, kričal som tam ako debil, úplne postihnutá baba, úplne tá posraná, ale strašne sa bojím endermanov. Nikdy ti neviete, že vždycky tak začnú húčať a proste neviete, že skadiaľ sa zjaví a skadiaľ sekne. A úplne to neznášam. A škoda, že som nedostal enderperov z nich. Z neho. Pardon, opravujem sa. A vlastne, povedzte mi, či mám robiť ešte aj niečo za kamerou, alebo nie. Alebo či to mám všetko natáčať, čo vlastne robím, aby ste si nemysleli, že si niečo cheatujem z game modu a také veci proste. Lebo veľa ľudí si to takto myslí, že ty si dal niečo z game modu a povedal si, že naťažil si, že našiel som, spravite sa nejaké cestičky proste do zeme a akože si to našli vy a povie určite, že áno, jasné, ty si to tam už prenapravil a určite si to nahikoval a povedali. Takže tak. Však vlastne ste aj videli, že ja som si spravil tento vlastne random svet, že som si to vytvoril vlastne pred vašimi očami a tak nemáte dôvod mi neveriť, že to hrám férovo a že to nehrám férovo. Doriti! Proste idem domov. A není ich to až tak veľa, ako to bolo mimo tých zombíkov, ty vole. Ale to je do zombíkov. Ja si ich takto obídem. Do prdele! Do prdele! Nie! Pavúci zasraní! Poďte sem, pavúci! Dobre, už sa bijú proti sebe. Shit! Scab spider. Dobre. Scab. Čiže mám plný inventár.
Ty vole, prečo mi to nezbiera, ja mám to minúta. Fú, musím sa ešte rýchlo nažrať. Tak, rýchlo doplňte si nejaké srdiečka. A ide sa pred môj dom, pred hrúzu. Nie, creeper! Poď sem, tak si ich obídeme. Zabijem si zobníka. Idem sem. Sem, poď. Poď. Dobre. A čuráci, ideš sa rýchlo domov. Jak som vás to ojebal? Ja sem rodený ojebávač. Aha, to je moja pevnosť. Ježiš. Áno, dám si do truhly niečo vlastne. Niečo dosť. A